Už sedím v Renault Kangoo, sedenie pohodlné, príjemné, z boku ťa to nepustí v zátačkách, čiže je to tam tá klasická bariéra na chrbát. Touto páčkou si regulujete tlačenie na chrbát, je to pridané tvarovanie sedačky. Opierka na ruku, klasická, síce sa nedá zdvíhať hore-dole, ale je umiestnená tak akurát tam, kde má byť. Pod opierkou je úložný priestor, taký akurátny. Tuto na 2 nápoje. Toto je výborná vec. Nabíjací port na telefón, bezdotykový, 12V zástrčka. Tuto je výborný šufel, zaujímavo riešený, vysúvací. Nie vyklápací ako u ostatných aut, veľmi dobre vyriešené. Tuto je tiež malý priestor na odkladanie menších dokumentov a toto je veľmi zaujímavý odkladací priestor. Podľa mňa dokumenty alebo papiere ideálne, také čo máte hneď po ruke, vyťahnete, dáte naspäť. Volant, maličký, dalo by sa povedať, že športový, celé ovládanie všetkých potrebných funkcií je na volante dostupné a prehľadné. Zaujímavé tlačítko, ktorým si vypínate rýchlostný limit, aby vás to neotravovalo, keď chcete porušovať predpisy, čo by sa nemalo robiť samozrejme. Displej pekný, prehľadný, všetko čo potrebujete tam máte, vlastná navigácia, asistent jazdy, môžete zapnúť všetky systémy alebo si ich personalizovať tak ako potrebujete, aby ste nemali prepípané auto. No, máme tu navigáciu, rádio, hudba, telefón, Apple CarPlay, Android, čiže zrkadlenie obrazovky telefónu, čo je veľmi prínosná vec. Vy si ovládate cez tieto otočné knoflíky, naozaj je to po ruke. Auto je osadené dvojspojkovou 7-stupňovou prevodovkou. Interiér je jednoduchý, sfarbený béžovo, čierno, dekor drevený. No, v takomto aute nepotrebujete nejaké vyčečkané elementy, čiže nič mi tu nechýba. Tento minimalizmus stačí.